Určite každý z nás má rád, keď prichádza jar. Začínajú pučať stromy, kvitnúť kvetinky. Ten svet stáva sa krajší. S príchodom Ježiša Krista Boh prináša nám spásu. Božie kráľovstvo prichádza medzi nás. Svätý apoštol Pavol nám pripomína, že teraz je ten čas spásy. Boh dal každému z nás dar života i pozýva nás, aby sme ho dobre využili. Aby sme nepremárnili tie milosti, ktoré Pán Boh dennodenne nám dáva. A preto prosme, Pani Ježišu, sprevádzaj nás cestou života. Nedovol, aby sme premárnili tento čas, ale aby sme ho dobre využili. Aby sme pamätali na dary, ktoré nám dávaš, i aby sme je rozmnožovali v svojom živote. A tak, aby pred nami boli otvorené brány Nebeského kráľovstva. Pani Ježišu, sprevádzaj nás, aby sme aj my pamätali na Tvoje slova, že teraz je čas spásy, teraz je čas, ktoré máme využiť na obrátenie a premenu života. Nech vás žehná Všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Pochváľ buď Ježiš Kristus.